spustíme Limbach a hlavne vstup do Limbachu, tie kríky, ktoré sú popri hlavnej ceste. No, obec to nemôže len tak prísť a že ide si robiť, alebo že ide skrášliť vstup do Limbachu. Oslovujem, a trošku s tým je problém, sa priznám, oslovujem každého jedného vlastníka pozemku, ktorý tam je. Potrebujem od neho súhlas na to, aby som mohol požiadať životné prostredie o súhlas na výrub len kríku. To ešte nehovorím o strome. Takže nedovolím si odrezať jeden výhonok kríku bez toho, aby som k tomu pozemku nemal právny vzťah. Čiže musím najskôr uzavrieť zmluvu alebo získať aspoň súhlas od vlastníka pozemku a potom môžem žiadať životné prostredie, aby som mohol z toho rastliny niečo spraviť. Inak by to mal spraviť ten vlastník, ale pokiaľ ten vlastník nemá záujem, tak to musíme robiť my, ale nemôžem prísť a len tak odstrieľ. Preto vám hovorím, že ak tá cesta by bola vo vlastníctve obce, tak aspoň za mňa, áno, tento rok budeme možno nejaké miestne komunikácie vo väčšom sa začnú upravovať, lebo ten stav je katastrofálny, ale zistíme k tej hore, alebo však uvidíme, ideme tak hlasovať poslanci, ak sa rozhodnú. No a len hovorím, ja tiež nechcem a nebudem robiť veci, za ktoré nás môžu poťahovať, že no len hovorím, ten právny vzťah k tomu pozemku je problém, no. Tak je, ale ja som nevidím rozdiel napríklad, že aký je rozdiel medzi tým, že keď sa zahadzujú jamy a uvalcujú sa bagrom, kde aj tak robíte zásah na tej ceste. Ako keď upraviť tak, jak sa má, a nikomu nepovedal. To len hovorím, že aký je v tom rozdiel, že keď sa nájdu peniaze a je vôľa, tak sa tá cesta opraví proste a zastaví. Úprimne ani to, čo sme tam naviezli, by sme tam naviesť podľa skutočnosti nemali. Chceli sme vám pomôcť, pán Šteberla zabezpečil ten drevený asfalt, spravila sa športová humna a boli ste na rade vy ako, áno, najhoršia ulica, ja si to uvedomujem, cesta prístupová do vašej lokality, ale skutočne sme ani to sme nemali robiť. No jasne, ale môžem sa pýtať na ten rozdiel. Tak môžeme vám to složiť s prepáčením, nech sa nikoho sa nezadovú pri cintoríne a musíte sa tak... Keď je nejaká komunikácia v obci, to nie je pravda, že sa obec o ňu nemôže starať. Ale toto nie je komunikácia, pochop to. Je to komunikácia zo 68. ktorú vybudovala obec a teda patrí obci, aj keď je na cudzích pozemkoch. A ešte obec, ona musí nadobudnúť ten právny titul v rámci katastra, aby sme v rámci zásad hospodárenia sa mohli o to ide. Čiže to, čo sme sa dohodli, podľa mňa to poďme uzavrieť, lebo sa budeme točiť stále dookola. Dobre, každý sme tou žiadosťou, aby sa to podarilo napísať. Ale ešte ja vás prosím vás pekne, máme tam hore, jak sa ide už do lesa, je tam rampa, prídu tam auta, vyhodia, je tam skládka. Ja som to už hlásila, aj sme to odfotili. Niektoré veci, ja čo vládzem, znesem dole. Ale sú tam zachodovaní sa, fúry vrchní, plechy všelijaké. Ja to nevládzem všetko. Že by tam prišli, už sme to aj v Lani, aj odfotili a nikto sa na tú skladku. A každý, viete, príde tam auto, nikoho nevidí, vyhodí. A to aj z dediny. To nie len Limbaši, to naši z Rosuchého vrchu. Fotopasu a na Envelopu. Dobre, prečo keď ich... Dobre, ale keď ich vidíte, tak to odfotíte, pošlite mi to... Čo, ešte by som aj vyrúbala, nemyslím. Dobre, je tam veľká skládka už, ja to nezvládam. Že by sme tam nejakú brigádu a pomôžeme tam aj my, čo tam bývame. Ale veď zase povedzme si, že aj obyvateľia Limbachu predsa chodia do tej oblasti na turistiku, na oddych, že není to, nemôžeme povedať, že čiže je to naše a toto je vaše. Sme súčasť dediny, sme súčasť Limbachu a
a nemožno nás odčleňovať. Platíme si dane raz také ako vy, tak nám treba aj korektne Ale pristúpiť. áno, ja ešte raz ma pochopte, ja vám chcem vám pomôcť, ale všetko má svoje pravidlá a musíme hrať podľa pravidel a chcem podľa pravidel konať a jedno z toho je, že musíme nejakým spôsobom k tej ceste neviem, nadobudnúť právny vzťah. Ale chcem sa opýtať, že či rokujete aj s vinohradníckým družstvom o tej ceste? Nie. Možno by bolo dobre sa spýtať, či vám to nechcú odozdať do správy napríklad. Sedeli tu minulý týždeň. On chcel Ako vyslovene zabarikadovať celý suchý vrch ten predseda. Vyslovene odozdať nie, chcú to Vymeniť. Vymeniť. Ale ja som neadekvátny. Popravde vymeniť za pozemok od vinára. Čiže hodnota pozemku je diametrálne odlišná a s tým nesúhlasím. Ale pre obec tá hodnota nie je rozdielná, je? Vy si ešte bereme bremeno, ktoré sa musíme starať, a to má nejakú hodnotu a tá cesta života nepredajeme. No ale my sme obyvateľia obce, čiže je to prístup do našich obydlí, čiže akú má hodnotu pre vás pozemok pod vinárňou, to mi povedzte. My navrhujeme nejakú výkupnú cenu. Ale hovorí sa hodnota pre obec a obec sú ľudia, ktorí v tej obci žijú. A pre nás to má... Tak povedzte, aké je to pre nás, aby sme vedeli, akú hodnotu má vlastne naša časť. Ja to rozumiem, viem. Ale dalo by sa to vymeniť za pozemok, na ktorom by sa dala urobiť cesta pre... Vážne, tá cesta je tam 55 rokov. Býva tam vyše 100 občanov Limbachu, ktorí tam majú trvalý pobyt a chodia tady a obec by sa mala teda starať o tú cestu a zopakujem to. Ak nie je vysporiadaný pozemok pod jestvujúcou cestou, to neznamená, že obec sa o tú cestu starať nebude. To je nonsens. Ale to sme si vydiskutovali, pretože obec urobila minulý rok, sa o tú cestu starala a urobila. Poďme ďalej, lebo sa točíme, ako by sa tam nič nedialo. Dialo. To treba tiež povedať. Ale to treba uzavrieť tým, že je získanie finančných prostriedkov. Za to, čo rozdebatoval. Ja by som bol rád, aby ste sa k tomuto vyjadrili. Ale ideme sa, môžem? Ďakujem. Dobre, takže dal by som hlasovať, alebo môže ešte poslanci diskusiu k návrhu v podstate pána Bystričana, aby bolo z rozpočtu obce vyčlenený v tomto roku. Ničomu sme nedostali. Ale on žiada sa opravdu. Aj ľudia dobre.
To sa ťahá koľké roky. Tam sú iné aj to je systémový problém, ktorý treba riešiť. No, takže, ale je tam nejaká vôľa, že by sa dalo napríklad do budúceho ročného rozpočtu, ak tu pán Bystričan povedal, no to už je uzavretý ročný, ešte neviem. Ale prebytkové 300 000 eur, vyčleniť prostriedky. No, lebo ak by sa dali, že vyčleniť nejaké prostriedky, tak sa to môže zase pohnúť niekde ďalej. Potom sa posunieme ďalej. Len pochopte, vyčleníme veľmi rádi prostriedky, ale v prvom kroku musíme zistiť právny vzťah k tej ceste. Áno, to treba geodetov napríklad. Musíme aby sme sa mali o čom rozprávať. Nie, musíme najskôr na katastri tú žiadosť, ktorú pán Bystričan spracuje, aby prinesie, tak dáme na kataster, aby sa nám vyjadrilo, či tá cesta tam existuje, ak existuje, koho je vlastníctvo tá cesta, prípadne na to, aby sa mohla zapísať, tak čo k tomu je potrebné doložiť. A tieto všetky veci, a keď cesta bude cestou a budeme mať k nej vlastnícky alebo iný vzťah právny, tak potom môžeme pristúpiť k tomu, že sa vyčlení také množstvo prostriedkov na opravu tej cesty. Ale skôr, než my nebudeme mať k tej ceste nejaký vzťah, tak s ňou nemôžeme robiť nič. Ale to môže trvať rok a dovtedy tam nebudeme mať tie Čo mám teraz spraviť? Dobre, môžeme... Nech sa vyčlenia z rozpočtu a potom, keď sa nevyčerpajú, tak nič sa nestane. Ja som stávka, to nevysvetľujem, ja som stávka. Ale v bežnom či v kapitálnom? My to máme bežnú. To je bežné. V kapitálnom ale o oprave nákladov, ktoré vzniknú, to znamená, že zápredávanie. OK, ale aby sme to... sa budeme zberať. Musíme 4-5 aby to všetci. Príjmeme vlastne 3 uznesenia, to znamená, prvé zoberieme na vedomie tú žiadosť, ktorá tu bola prerokovaná. Druhá, poveríme starostu obce, aby v podstate zistil, aké možnosti sú získať ten právny titul k tej ceste, to znamená zápis na katastrálnom úrade. A tretia, že náklady s tým, akékoľvek budú spojené, keď to pôjde, zavkladáme tieto veci, budú kryté v rozpočte v rámci kapitoly, ktorú máme. Takže len aby ste vedeli. Dobre? Tým pádom môžeme následne robiť kontrolu uznesení, čo sa v jednotlivých tých veciach urobilo. Dobre? Pretože... Aby boli vaše slova sveté. To uvidíme, dúfam. Poveruje, v tom poverení bude, aby riešil celkovo cestné telo. Strom je ďalšia vec, ale do tie jamy vlastne To sa nedá upraviť. Stále budeme musieť zhoblovať. Lesného hospodára budeme musieť, pretože... Ale to by sme sa mohli dohodnúť. Znači, aby odsúhlasili to je v rámci toho poverenia, že poverujeme starostu, lebo to sa nedá špecifikovať v jednom uznesení, aby komunikoval s ľuďmi o stromov, z les... V rámci toho poverenia on bude konať všetky možné úrady, aby zabezpečil tú cestu do vlastníctva plus participáciu rekonštrukcie. Jasné, my sa musíme spojiť, lebo to má lesného hospodára. Bol to donedávna pán Mana, ktorý išiel do dôchodku, a teraz tam je nový človek. Ale niektoré časti má pri rampe, a obavili sme sa, to je pri rampe, od rampy už majú lesy. Jasné, ale my musíme naozaj vedieť, ktorú časť, ktorý strom zodpovedá vlastník, ktorú zodpovedá povodie Dunaja a ktorý lesný hospodár.
A čiže toto sú všetky tri subjekty, s ktorými sa budeme musieť spojiť. Povode Dunaja a Limbačské. Dobre, dále, to je tak len jednoduchšie. Budem informovať, čo sa podarilo. Dobre, takže poprosím. Áno, my to máme. Tak dáme, že administratívne náklady. Tu skôr som myslela na to, čo hovoril pán Bystričan, že tie lesy, keby si napriek tomu, že sú není vlastníkmi tých pozemkov pod cestou, prislúbili, že budú participovať na oprave. Áno. Že pomôžu finančne. Lesná správa, čo tam zváža to drevo, áno. Napriek, áno, že oni sú si vedomi, že poškodzujú tú cestu výrazne s tými ťažkými nákladami, takže nám prispejú. Oni není sú vlastníkmi pod tou cestou, ale napriek tomu slúbili, že tým, že to tak poškodzujú, sa prispejú. To ja som chcela povedať navyše, že vy teraz hovoríte o tom, že poslúžite všetkých vlastníkov, povede Dunaja, Stromy a tak ďalej. Ale to isté, aj lesy na spolufinancovanie. Ale to sa nebije s tým, pretože lesy budú spolufinancovať zase nejakému subjektu, ktorý to opravuje a opravovať to môže len subjekt, ktorý je vlastník. Čiže sa musíme baviť, že najprv to musí obec nadobudnúť, aby vytvorila na to rozpočet, čo bude opravovať a participáciu požiada od lesov. Áno, ja som myslela to, že ak sú ochotní prispieť finančne, niektoré prispejú. Áno, len ešte upresnenie, keď môžem, keď sa bavíme o tom príspevku tých lesov, tak v 22. roku tiež bol príspevok lesov na údržbu vlastne Slnečnej ulice, tiež kvôli zvážaniu. Tam bol príspevok síce 30 000, ale bola to, myslím, že tretinová výška celých celkových nákladov. Čiže keby bola suma 30 000 za opravu, tak oni prispejú len tú tretinu, čiže len 10 000. Čiže ja rozumiem, ale lepšie niečo. Áno, teda by ste nečakali, že prispejú kvôli tomu sú ochotní, čo teda si myslím, že by mali, lebo ličia tú cestu, tak prečo nevyužiť tú možnosť? Inak Slnečné údolie naproti Suchom vrchu, to je úplne nebeľa. To je vysporiadané. Ja nemyslím len vysporiadanie cesty, ja myslím aj tú starostlivosť so smetiakmi aj so všetkým. Lebo mne povedal aj pán Manák, to sú už roky dozadu, mal veľa asfaltu zbytočného, on by bol na Suchý vrch už dávno spravil, keby bola cesta vysporiadaná. Lenže on pre cudzích, ako aj lesy, nie Manák, ako lesy, pre cudzích nebudú robiť cestu. Práve o to sa tu bavíme, že najprv treba vysporiadať cesty a potom ja nevidím ani dôvod tomu, že lesy by neprispeli. Lesy miliárd prispejú, keď bude cesta vysporiadaná. No. A bavíme, že stále chodíme len dokola, tu treba vysporiadať tú cestu. Dobre, nikto na cudzom vám robiť nebude. Asi si rozumieme, tak poďme na uznesenia. Každý. Dobre, takže prvé uznesenie. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Bystričana o oprave ulice Suchý vrch. Kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal? Ďakujem. Druhé uznesenie. Obecné zastupiteľstvo poveruje starostu obce, aby preverilo možnosť zápisu cesty na Suchý vrch na okresnom úrade Pezinok katastrálny odbor. Kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal? Ďakujem. Uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schváľuje. Takto, najprv prečítam návrh uznesenia, aby sme sa ešte k návrhu rozprávali. Návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo schváľuje, aby administratívne náklady spojené vo vzťahu s ulicou Suchý vrch boli financované z kapitoly 5.1 komunikácie, správa a údržba komunikácií. Rozpočtu obce. Je tam iba jediná vec, když tú požiadavku tých 40 000. Ale to je toto uznesenie. My máme totiž tú kapitolu na opravu komunikácií. Ale to je to, čo teraz čítame. My máme v rozpočte už rozpočtované na opravu komunikácií. A tým, že zatiaľ nám vzniknú možno zápis na katastri, zavkladovanie a podobné náklady, budú v rámci toho rozpočtu. Pokiaľ to bude málo a budeme potrebovať viacej, tak rozpočtovým opatrením zvýšime. Ale týmto spôsobom nemusíme teraz príjmať nové rozpočtové opatrenie. Lebo máme to kritérium. Lebo ale ešte raz, prijali sme, že berieme na vedomie tvoju žiadosť a vlastne tie podnety. Teraz Braňo bude musieť preveriť, aký
čo nás všetko bude čakať na to, aby sme dostali právny titul k ceste, že tá cesta je zapísaná a zároveň máme k nej buď možnosť byť správca, alebo tam budeme mať nejakú vecné bremeno, ja už neviem čo, aby sme vedeli na nej financovať ďalšie náklady. Vieš čo myslím, ktoré tam budú už na opravu. Čiže čo je tam nedostatočné? A zároveň to budeme kryť, tie náklady zatiaľ vzniknú na administráciu, zmluvy, právnika a tie máme kryté v rámci rozpočtu. Vieš čo myslím? Ja som tu už dvakrát zopakoval. Ak chceš počuť, že rozpočet v tej danej kapitole navýšime o 40 000, pre tvoje dobro to tam môže byť, ale nič to nemení na tom, že keď tie náklady budú 5, tak budú 5, budú 10, budú 10, my to budeme musieť tak či tak prehodnocovať. Vieš? Ja som to dvakrát povedal, že tá cesta tam je 55 rokov. Je súčasťou Limbachu, je pomenovaná ulica Suchý Vrch a z dôvodu, že niekto tu nám rozpráva, že nie sú pod ňou niekde vysporiadané nejaké pozemky, čo je z doby minulých množstvo takýchto, ktoré sa to rieši. To neznamená, že keď je pod cestou nevysporiadaný pozemok, že príslušné mesto alebo obec sa nestará z tohoto dôvodu o cestu. To je nepriateľné. Tá obec sa o tú cestu musí starať z dôvodu, že tam napríklad býva, ja neviem, 100 ľudí s trvalým bydlíctvom. Ale preto sa o ne postarala aj minulý rok. Veď sa bavíme zase, ideme sa točiť znova do... Ale nie, aj tu hovorí, obec sa o to nestará. To, čo tam pošle niekto, pán starosta s fúrikom dvoch, ale zase to není riešenie, to je za týždeň preč. To nie je údržba. Áno, mrzí nás to a preto to ideme vyriešiť s týmito krokmi, ktoré sme si tú hodinu popisovali. A zase sú není dobré? Čo navrhuješ iné? Nie, ja hovorím... Daj proti návrh, prosím ťa, lebo točíme sa do toho. Ne, ja nechcem, ja sa chcem dohodnúť nejako. Aby sa... Však daj návrh uznesenia, čo potrebuješ počuť. Áno, bol, ale chodím tady aj na bicykli. Ešte raz, čo potrebuješ počuť, aby tvoje uši boli ukojené a uspokojené? Že pre rok 2004 bude vyčlenených tých 40 000. A odkiaľ je to, že tá suma je presne 40 000? Ale keď sa to nepodarí zrealizovať, no tak zostanú v rozpočte. Ale my budeme mať viazaných, ako teraz nič proti vám, hej, ale my budeme mať viazaných 40 000 pre cestu na Suchý Vrch, ktorá nie je ani cestou, nie je vo vlastníctve obce a tie finančné prostriedky môžeme použiť na niečo iné, na vybudovanie v obci. Čiže tak či tak, my keď budeme v októbri, septembri vedieť, že ich nevyužijeme, lebo nestihneme to sprocesovať všetko, aby sa tých 40 000 ľudovo povedané minulo, tak my tých 40 000 tak či tak presunieme niekde inde. Preto teraz riešime tieto kroky. Ideme krok po kroku. Ako ja viem, pre vás je to už včera bolo neskoro, ale urobíme krok po kroku a potom... Ale ešte raz, ale pred chvíľu sme ti povedali, že keď dojdeme, že tá kapitola má nedostatočný budget, tak ho navýšime v priebehu roka. Ale v prvom rade musíme zistiť, ako sa dostať vo vzťahu k ceste a keď v marci zistíme, že máme vzťah k ceste, môžeme kľudne vyčleniť nie 40-60 000 na okamžitú opravu. Ale v prvom rade ten prvý krok je dostať právny titul. Ja to rozumiem, ale... Môžem sa opýtať? Alina má pravdu, ale má pravdu. Kvôli čomu? Lebo tam máme stále tie výdlky. Má povinnosť udržiavať komunikáciu. To je pravda. Budete vyberať dále. Aj keď jej nepatria. To je úplne jedno. Sú to obecné komunikácie a musí udržiavať. Teraz sme si ale povedali nejaké kroky, tak čo navrhujete, čo chcete počuť v tom uznesení? Lebo hovoríte, že Ali má pravdu. Pani, kľudne povedzte, ako má znie to uznesenie. Aby ste nám tú cestu opravili, lebo tam sú polmetrové výtloky. A teraz sme vysvetlili, že v rámci zásad hospodárenia musíme mať najprv právny titul. Chceme ho dosiahnuť, dobře poverení starostu. Nie, to... Nemusíte mať zatiaľ katastri. Je súčasťou katastrálneho územia Limbach a musí sa o to starať. A keď sa vyberú dane teraz zo všetkých, tak bude nejaký peniaz, ne? Môžem sa opýtať? Pán starosta, my sa bavíme o právnom vzťahu stále, že bude to vlastniť obec, alebo kto to vlastní. Nestačí povolenie tých majiteľov, že obec môže užívať ten pozem, ale môže opraviť tú cestu, ktorá teda cestou od 68. je. Prečo to musí byť nejaký vlastnícky právny vzťah? Pretože nie je tá cesta vytýčená.
My ju ani nevieme. Ale veď ono to bolo vytýčené v rámci... Ale ešte raz, ona není v katastrálnom podklade a to je to, čo sme teraz povedali. Nech najprv vytýčia cestu, zapíšu do katastra, aby to bola cesta a nie prístupovať komunikácia do chatovej oblasti. Ale keby to teda nebolo akože toto možné, tak iba cesta sa dá opraviť, lebo ja to nerozumiem, lebo akože je to cestné teleso, už viete do nej investovať. Vy môžete investovať iba do vlastného majetku. To nie je pravda. Ja by som navrhol, že môžete investovať len do vlastného majetku. A teraz bola určená cesta, ako získať správny titul cestnému telesu. Nebavíme sa ešte o pozemkoch pod cestným telesom. Tie budeme musieť a hovoríte najprv do vlastníctva cestné teleso, aby sme mohli na to cestné teleso investovať finančné prostriedky z verejných zdrojov. Dobre, ja tomu rozumiem. Vy verejné zdroje nemôžete používať do súkromného, to je snad jasné. Verejné prostriedky môžete používať len do verejného majetku. Alebo do majetku, ktorý má správe. Táto cesta ako obecná vznikla teda 68. Obec ju postavila. Právne nie je obecná, lebo nie je zapísaná v katastri. Obec ju nepostavilo, postavilo ju Vinohradnická. Tá cesta tu je a viackrát obec o existujúcu komunikáciu sa musí starať a musí urobiť údržbu. Bodka, není o čom. Po priehradu, Práve slovenského pozemkového fondu to postavila to je tiež údržba komunikácie. Nie je zapísaná, lebo v 68. Hovoríme o Olympákoch a občanov, čo tam majú trvalý pobyt. To, že nie je zapísaná v katastri, kataster má informatívnu funkciu. Pozemkový fond... To neznamená, že nepatrí tá cesta ako tá stavba, nehovorím o pozemkoch. Pozemky sú Slovenského pozemkového fondu, ale cesta patrí obci, lebo obec ju postavila v 68. Akcii Z. Postavilo ju Vinohradnické družstvo. Vinohradnické družstvo postavilo od priehrady hore do chatovej oblasti. Po priehradu, čo je vodný dielo, tak odtiaľ to postavila obec. Áno, presne. Nemáme o tom jediný dôvod. Tak možno treba v archíve pozrieť. Lebo v tej kronike. Zachovať ten právny postup, aby dohodli sme sa, zistíme, pán Bystriča napíše žiadosť zajtra, dojde za mňou, prejdeme si to, môžeme ísť spolu na kataster a môžeme... Prosím vás, aspoň nám to trocha zaflikujte, lebo my sa tady nemôžeme vôbec dostať už. Aspoň niečím, buď to drťou... To aspoň čo je na Slovenskom pozemkovom fonde, aspoň musíme súčasť. požiadať Slovenský pozemkový fond o vysporiadanie... Ja som počula, že oni sa toho zriekli, pozemkový fond. Nemôžeme sa patriť. Tú cestu treba upraviť. Hľada v katastri tam pozemkový fond žiadny není. Ja som si takto tam je akurát napísané, že nie je založený fond a vlastníctva. uvidíme, čo sa nám vyjadria, čo s tými pozemkami. Ale to môže trvať dlho a cesta sa tam... Alebo požiadať republiku. To je veľmi zlé. To aby vám to To je veľmi zlé, keď obec nechce pre svojich obyvateľov trvalý pobyt, zabezpečiť majiteľi svojich nevedomých. To je veľmi správna rada Dobre, môžeme prejsť na uznesenia. Ešte niečo. Takže tretie uznesenie, už budem čítať rovno uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schváluje, aby administratívne náklady spojené vo vzťahu s ulicou Suchý vrch boli financované z kapitoly 5.1 komunikácie, správa a údržba komunikácií rozpočtu obce Limbach na rok 2024. To je za. To je proti, kto sa zdržal. Len poslanci hlasujú. Ja som ako budúci poslanec. Slovenský pozemkový fond nevydačí. Administratíva je ďalej. To sú desiatky rokov. Ja som... Ja neprosím. To je z minulého.
Dobre, ďakujem, takže zastupiteľstvo schválilo bod číslo 10, interpelácie poslancov na starostu obce. Otváram, páči sa, pýtajte sa. Ja mám jednu vec z rady školy, bol si na rade školy. V škole išla od pedagógov požiadavka, aby mali zachované 2 elektrosféry, ktoré sú našu vlastnú, a aby sa vrátili len modré kontajnery, ktoré musí byť nájomnou zmluvou. Ja som povedal, že to predložím na zastupiteľstve, že za mňa není problém, aby ostali. Pomôže im to v tom, že keď už po obede zamknú školu a majú druhú výšku, tak si tam môžu dať vátový a rôzne veci a postupne robiť. Toto nemusia, že zelené to není cesta. Není cesta. To není cesta. Čo si nepočúvala? 2 biele, ktoré sú majetkom obce, aby sme ich neodstraňovali, aby tam zostali. Bráňo povedal, že to predloží na zastupiteľstve, takže kvôli tomu ja, keďže je to v našom majetku, ja nemám s tým problém. A preto predtým, ako budeme dávať do nejakého uznesenia, môžeme ísť do uznesenia. áno, ale nechcem to písať predtým, ako niekto bude mať proti tomu. Nemáme to len schváliť, aj v budúcom zákone. Je to skôr, preto je to interpelácia, že to dáme ako bod. Povedzte sa, prosím. Oni radšej pretvorujú je to s tým, že sú naši takte len odbavíme, keď si povedia, že majú niekto peniaze, tam nejaká ťažká elektrika. No, ďalšia vec, takto. Je to nevadí, lebo naozaj oplašenie, aký v školách, ak si tam bol, že by dali z tej čelnej strany od cesty tie látky, aby to v podstate lícovalo s tou telocvičnou. Ale jasné, že môžeme s nimi otvoriť aj, aby to bolo niekde inde. Len samozrejme tam už bude to náklady na slávku. Ja tiež to neviem, keď nie sú tak tým, že je to majetok, ja len tie o to, že či niekto niečo má, sa to vymyslel aj český žandár návrh a potom oni presne toto argumentujú, že druhá časť, ale nie je to mimo. Áno, až to ja len to je to. Dobre, za regionálny úrad zajtra lebo piatok ďalšieho, tak lebo mladí idú na nejakú seansu. Vieš? No, takže, ale ja pôjdem možno štvrtok alebo piatok, ja som teraz prišiel večer. Ústa je dosť neotvorená, vieš? Miška došiel, ja som vybavil som, nakúpil som niečo. Dobre, však